Čau, čo moje meno je Mandragora Ušata a práve v tejto chvíli potrebujem vyhúť do vzduchu na plaďak. Čo musím vyliečiť troška. Ešte sa vylieč, Jason. Skočíme tajeta lanom. Dobre. Tajeta vyjedeme do vzduchu tú zrácu. Skoro som to spadol. Vyliečíme sa, dobre, dobre, pohoda. Fuck! Dobre. Pohoda. Piči. Ale vlastne tu som bol. Čo je to dosť na hovno. No, ako sa potom dostal na druhú stranu? No, ale počka, darí ti aj ty. Ako, táto by som mohol vyhodiť do vzduchu aj to. No, ešte sa oblieč. Ešte sa vylieč. No. Tak. Na. Skerba. Budeš poslúchať? Na. Tam máš. No. Teraz keď som ich troška tak zriedil. Chyca. Dobre, hlavička. Ešte jeden tu bol. A ťa vidím. Hajzel. Dobre, zberieme si sem pre nejaké zásoby. A peniažky. Fuck. No nič, ale asi vyskúšame toto. Oh Jesus. Na, s ťažkým guľometom to... Chlapi... Na mňa nechoďte. Lololololo, nespadni. Poď len, ľudia, poď. Fuck. Na, zomri ty. Fucker. No. Poď, vyliez. Nech nás vidí. Fucka. Dobre, už nás nevidí. No a... Čo tu? No! Použijeme lano. Fuck, ale toto. Trocha života do toho, no. Chlapi. A čo ty si prežil? Čo ty si? Nesmrteľný. Dobre, troška si prebijeme. To nám veľmi zíde toto. Á, vestička. Peniažky. Dobre, peniažky sme mali. Bude sa aj to pomôcť preč. Poď sa, zomri. Dobrý, aj ty. Ten náčej skočil. Videl, že idem ja. A pomesem, čo tu je. Lekárnička, jap. Nejaké peniažky, no, berví. Nezazeraj, jo, munícia.
No, prebijaj, chytro. Poď. Na ešte munúciu. Dobre. Odpad! No, toto, čo asi? Odpojíme to, zapojíme to? Či to? Nič. Nič to nerobí. Tak to bolo tesné predo mňou. No, zabri. Fuck. Výroba... Boj, odolnosť voči ohni. No čo ty, chlape? Aha. Čo sa ohýnaš? No. Dobre. Ale, kde dal som ti hlavu? Ako to som ti dal hlavu? Keď si tak pekne nazeral. Na. Hihihihihi, prekvapenie. Aha, hore ruku. Nie si na tancovačke. Nie. A. Fuck. Na. Fuck. Fuck, toto nie je najlepšia cesta. Fucker! Motherfucker! Nie! Jebať. Dobre. Fú, paráda. Dáme si to ešte raz. Pocem. Ježiši, hajzel, ako odolával. Ako odolával, svinia. Peniaze. Nič. Poprebíjaj. Dáme si to ešte raz. Na, veď zomri. Dobre. Na. Fuck. Hajzel. Tu boli nejaké... dobre si pamätám. Tu boli náboje, munícia. A granáty sa nám zídu. Poď sem, ty. Na! Tochni. No, ale pusť ma donútra, že si potrebujem ísť nabiť. Toto potrebujem ešte prebiť. Čo som všetko poničil? Mne nevadí. Poď hore! A poďme hore, poď. Toto plechovku tu. Hneď. No, čo nám dá? Dobre. Choď preč. Ale ty... paráda. Prebí si. Fuck. Ešte kade príde? Ktorý chce ešte? No a kade ideme, musíme čekať. Fú. Skoč, Jason! Paráda, Jason, paráda. Fú, som s teho spokojný. Ešte sa obviaš. Tak, toto je parádička, tento oblek. Dobre. Paráda.
Sam, I did it. I have the roll sheet. Good. I will alert Hoyt. Accept a rendezvous. Get into character and present yourself. Так кто-то было тяжко. All in. No, ja myslím, že tu se Sialan gameplay ukončíme a uvidíme se zase na budúce. To bolo taký akčnejší. Hľadajte sa, majte pekne. Čaute.